Dámy a páni, monštra a monštroidi, zdravím vás a vitajte v ďalšej epizóde Just Cause 3. A predtým, než vôbec začnem robiť niečo zmysluplné, tak začnem robiť explosions, pretože máme oslobodiť tuto nejakých, podľa všetkého, väzňov, alebo... Oh, myslím, že už idú po mne. OK, takže ideme mi po nich. Haha! Schnepnite, smrdi! OK, sekundu. Máme oslobodiť... Ah, shit, fuck you, bitch! Cipni! Máme oslobodiť vlastne tento konvoj od červených skurvisinov. Ktorí nám tu volajú posily. Žiadne posily nebudú, mamrt! OK, sekundu. Ne, žiadne posily sa tu nebudú konať zmrdiť. Lost visual, musíte si dávať pozor, aby sem žiadny... Oh, fuck. Do prdele! Tento mamrc si ho zavolať posily, kurňa fix, musíme si dávať pozor. Počkaj, čo keď vlezem do tohto auta? Aha. Ne, ja chcem ísť na tú strechu. Počkaj. Aha, hold to red position, sekundu. Jo, toto som sa chcel dostať, skvelé, toto je ono. Toto bude hodne o čosi jednoduchšie, myslím si. Máme jedného skurvisina. OK, a teraz si treba dávať pozor, aby... ...tí skurvisi im to prišli. OK, dobre, myslím, že sme to zvládli. Jo, ono, totiž to, ja som chcel začať normálne epizódu, sorry za to, že som ju začal takto chaoticky. Ono, totiž to, ja som chcel začať normálne epizódu a potom som si všimol, že som blízko nejakého konvoja, tak som sa rozhodol ten konvoj zachrániť a pritom začať nahrávať a... Veľ, celkovo to tak vyšlo úplne na hovno a čo sa dialo je, že tento konvoj bol evidentne plný nejakých zajatcov a ja som ich musel oslobodiť tým, že som musel stratiť hit, to je tým, že musíte zabiť čo najviac nepriateľov, predtým než zavolajú posily, musíte zabiť a blá. Takže to sa nám podarilo jednoznačne. Čiže sme super cool, Rico, motherfucking Rodriguez znova zasahuje a tento týpek v tejto kravate. Hej, budem potrebovať tvoje auto, sorry brácho, vyzerá dobre, vyzerá oranžovo. My máme radi oranžové auta, teda nie, že by som mal rád nejak extra oranžové auta, ale kurňa fix to vyzerá docela dobre. OK, jednoznačne, dámy a páni, čo ideme robiť v tejto epizóde Just Cause 3? Pravda, že ako inak ideme niečo vyjadzovať seriózne do luftu, akurát, že neviem tak nejak čo. Mohli by sme ísť sem, ale na to potrebujeme sa tam nejakým spôsobom dostať. A na to by bolo možno ideálne si zohnať... Čo je toto tu? Zohnať si nejakú helikoptéru. A jedna je, myslím, tu. Neviem, či aj tá... Jo, myslím, že aj tu by mala byť. Helicopter Frenzy. Čo tu máme robiť? OK. Take attack chopper and wreak havoc. Do Visa Electra. Destroy vehicles. Chaos object. Aha, takže máme zobrať nejakú útočnú helikoptéru. OK, tam si dáme... jak si to označím, že tam chcem ísť? Place waypoint. Aha, jasné, takto. Takže ideme do tej Visa Electry. Teoreticky by sme tam mohli hneď spraviť tú misiu, že s tým chopperom spraviť poriadny chaos, oh yeah. A potom by sme následne tú helikoptéru, ten vrtulník, mohli zobrať. Myslím, že tady to sa ide do Visa Electry. Ty piče, ja sa tak vyrúbem takým strašným spôsobom teraz. Oh, fuck. Oh, shit. Oši, ja som odtiaľ chcel vyskočiť čo najrýchlejšie, ale neviem, jak sa presne odtiaľ vyskakuje, hlavne s padákom. Myslím, že musíte podržať medzerník, ale problém je, že... Puff, pozrite, ak sa rozplácnem. Problém je, že vy ten medzerník musíte stlačiť troška popredu, inak Riko nevyskočí a takto sa rozseká. OK, tuto niekde by mal byť ten vrtulník, sekundu, jo, tuto sa pritiahneme. Jo, tam je jeden vrtulník, jo, tu je ten vrtulník, jasné, dáme si prietajúci oblek, to asi nebol zrovna najideálnejší nápad, teraz sa tu aj niečo rozsekám. Opatrne, Riko, Kriste, pane, shit, au! Tak sa rozmrdaj o držku, to nemá chybu. Stále sa mi to ešte darí, dámy a páni, stále sa mi to ešte darí. Dobre, tu máme tento vrtulník, to by mal byť nejaký ozbrojený vrtulník, neviem, čo tu síce robí to, tento samopal vo vzduchu, to je super tajomný, magický, levitujúci gulomet, alebo čo, ale tak to nevadí. Jednoznačne ideme si vyskúšať toto. Počkaj, kde? Aha, jasné, my si, takto si môžeme zobrať ten vrtulník, ale takto si môžeme zobrať tú misiu na ten vrtulník, takže prečo ju nezačať? Myslím, že tomu vrtulníku nám to pridá aj nejaký to. OK, takže take object, wreak havoc, OK, chápem, proste zobrať si vrtulník, rozstrieľať všetko, čo vidíte a
byť cool pri tom, byť pri tom zasraný Rico Rodriguez, ničiteľ všetkého možného. No som zvedavý, za to by sme mali dostávať tie gíry a teraz do upgradeov vrtuľníkov, takže... Neviem, akože vrtuľníky, pravda, že v budúcnosti plánujem používať, tak to bude... Jo, aha, my máme minútu 30 na to, aby sme zlikvidovali asi čo najviac bullshitov. Okej, me gusta. Počkaj, ako... Aha, jasné, takto. No a teraz čo? Aha. A jasné. Jak zlikvidujeme prvý objektív? Jo, tu sú nejaké targety, počkať. Aha, jasné, jasné, to sú satelit dyše. Skúsim čo najviac z toho zlikvidovať. Hej, tu to máme. Yeah, dámy a páni. Začína ma tento vrtuľník hodne, hodne rád. Okej, krát 8, takže tu na to ešte dokonca dáva. Počkať, tu neboli nejaké veci? Generátory, jo. Oh yeah, Transformery, Michael Bay, tvoje Transformery sú úplne v prdeli, tvoje filmy nemajú na túto úžasnú hru, oh yeah, počka, poďme sem, ešte tu je, ten nejaký elektrický circuit, paráda, neviem síce prečo to máme krát 8, asi za to, že rýchlo likvidne, počka, nepriateľ scouta, počka, musím ísť troška dozadu. Ja nemôžem zlikvidovať tieto nepriateľské auta? What the fuck? A nám dokonca končí ten krát 4. Shit. No nič, to som posral, pretože ja som myslel, že môžem zlikvidovať tie auta. Ja som mal proste pokračovať v totálnej deštrukcii týchto vybuchujúcich objektov. Pretože teraz, keď si všimnete... Oh shit. Už len 14 sekúnd! Fuck rýchlo! To bude mal len 4 gíry. No nevadí, aspoň niečo. Nebudem túto misiu opakovať, ono totiž to vyzeralo tak, že keď pokračujete v totálnej chaose a v totálnom frenzi, tak sa vám naberá ten... v podstate ten násobiteľ tých bodov, jo? Ale keď prestanete robiť, tak vidíte, že ten násobiteľ tých bodov vám padá. Takže ono je najlepšie pokračovať a likvidovať úplne všetko, najlepšie na tom krát 8, jo? Problém je, že ja som sa tam pustil do tých aut a tak nejak som nevedel, že tie sa nedajú zničiť, že sú to nie nepriateľské auta. A tak nejak som prišiel o ten násobiteľ, ale to nevadí, máme 4 body, takže by sme mali mať nejaký upgrade. Glass Grenade. Čo je pre boha Glass Grenade? Okej, počka, to sú granátové módy. Som myslel, že to bude nejaké helikoptérové. Okej, nebudeme to plniť druhýkrát, proste jednoducho si zoberieme teraz ten vrtuľník a pojedeme na ten druhý ostrov, pretože tam, dámy a páni, sa pán dobrý generál skurvy syn rozhodol ukázať zažiť toho lokeť miestnym obyvateľom, pretože sa rozhodol, že za to, že sme my oslobodili túto provinciu, tak nejakej inej provincii, v nejakej inej provincii spraví masaker, jo? Jakože ukáže im, že toto sa v jeho krajine diať nebude a blablabla. Počkaj, dáme si tie gear módy. Nie, rebel dropy, počkaj, gear mods. A tuto sú niekde, by mali tu byť granáty, ne? Kde sú granáty? Aha, tu je to. Čo to robí? Aha, jasné, granáty explodujú automaticky, hneď ako do niečoho narazia. To je docela dobré, pretože ja nemám rád tie odskakovacie granáty. Ja mám radšej, keď granáty proste do niečoho narazia a poriadne buchnú, badabum. Okej, berme si tento vrtuľníček, ako vravím, ten je docela dobrý, sa mi páčia hlavne tie guláše tam na bokoch. Staví sa, že neskôr budeme mať pravda, že aj nejaké tie... Počkaj, on má miniguny, to má rotačáky a nie obyčajné gulové, on má skurvené rotačáky. Hlavne nenarazí, šajte. Okej, dobre, takže označíme si toto, dobre, pretože ideme robiť chaos a deštrukciu na tento malý ostrovček. Okej, terrible reaction, takže dámy a páni, to si označíme. Place waypoint a ideme tam. Rico motherfucker Rodriguez sa blíži, biačes. Mali by ste sa posrať, pretože ak mi letám... prídem, tak na sranie vážne čas nebudete mať. Všetko bude explodovať. Explosion. Aj keď neviem, či som si teda nemal zobrať nejaký skôr ten raketomet. A problém je, že ja som ho zahodil a teraz behom rebel dropov ten raketomet nemám, pretože rebel dropy mi ešte neponúkajú myslím žiadny raketomet, čo je docela bullshit. Ako má Rico Rodriguez pracovať bez raketometu? Čo je to za kokotinu? To sa nedá, Rico Rodriguez. Počkaj, možno že keby sme vyšli úplne hore, čo najvyššie, a odtiaľ wingsuitovali úplne z také obrovské. Wow, vidíte, tamto je zariadenie na tú druhej strane. Tie pečená, to sa teším, až to pôjdem likvidovať, to bude masox. OK, je úplne najvyššiu výšku si dáme a dáme odtiaľ wingsuitu. Bude brutálne spraviť, bude luxusne vyzerať. Tyhle, jak vysoko môžem ísť? To je otázka.
Holy crap, až takto vysoko! No dúfam, že sa tu pôjde, bude dať vyššie ísť ako v trebárs GTAčku. Že to by bol Masox. Ty vole, to bude krásny voľný pád. Pozrite sa, som kilometer. Som kilometer 30 nad tou oblasťou. Oh yeah, oh yeah, oh yeah, oh yeah, oh yeah, oh yeah. Dobre, toto myslím bude stačiť, alebo ideme ešte vyššie. Ideme ešte vyššie, dáme pani, vyskúšame, že ako vysoko nás to pustí. I like this shit. Počkaj, teraz keď sa pozriem naokolo, som zvedavý. Tyhle, to je krásny výhľad. No a teraz sa môžete presvedčiť, aká je táto krajina obrovská. Pozerajte sa na to. Všetko toto je naša herná plocha. Všetko toto tu môžeme obísť a hrať sa tu a explodovať a ha, celkovo má totálnu prdel. Ok, vyskúšame ešte o kilometr vyššie. Dáme to na tie 2 kilometre a potom vyskočíme. Inak ja som zistil, ako viete z vrtuľníku vylezť tak, aby ste tam boli stále prísatí. Stačí držať medzerník, myslím. Ok, tak to asi nebude ono. Ja som idiot. Počkaj, tak inak. What? A do prdele, ten vrtuľník padá, shit, tak teraz vám to neukážem. Počkaj, ako to bolo, veď medzerník, ne? Aspoň tak som to myslím robil. Ok, teraz voľný pád. Ooh yeah. Nič, tak budem to musieť zistiť ešte druhýkrát. Teraz sa mi páči, ako som vám povedal. Á, ja som to zistil a potom kokot som zistil. To je krása. Dáme wingsuitu. Oh yeah. Oh yeah, to je rýchlosť. Wingsuita a ideme. Hello, biačas. Rico motherfucking Rodriguez je na scéne. To sa mi páči, proste táto hra je fakt dobrá. Fakt dobrá. Úplne odreagovačka jak svinia. No dobre, počkaj, tuto? Terrible reaction, jo, to je ono. Start mission, oh yeah. Dúfam, že to neposeriem, aj keď mám taký prostý pocit, že to 100% poseriem. Budeme asi brániť práve toto mesto pred nejakými nájazdmi dobrého generála Skurvisina. Uvidíme, čo ten Skurvisina nás pošle. Jak sa, ty vole... No ale z auta sa myslím vyskakovala tak, že som pod... Nie. Stlačil medzerník? No ja teraz neviem. Ty vole, čo to žerie? Pozrite, aké klobásy, syry. Sa nečudujem, že tlstý magor. Years in the making. Our inability to protect Malaya was easily predicted. It will be a trifle to recapture, but... The loss of Vis Electra... That is a failure that must not go unpunished. Right. Rico Rodriguez has... What the fuck?! Soon, the world will know the extent of my power. He offers an opportunity for demonstration. Perhaps some motivation. The town of Costa del Porto. Burn it! And when he comes to protect the insignificant, kill his friend. Every action must and will incur a terrible reaction. And then the embers of the revolution will crumble to ash as they always have throughout history. Use the tanks. Použite tanky. Že to mestečko. Spálte ho a keď Rico príde na pomoc, zabite jeho priateľov. Skurvy syn, pán generál. Pekný hajzlík. Holy shite, tu už to seriózne horí. Tí mavrdi používajú tanky. Ako im dobrý pán generál Skurvy syn povedal. Ja si nepamätám jeho meno, budem ho hovoriť dobrý pán generál Skurvy syn. Dobrý generál Skurvy syn, jo, to je jeho meno teraz, dámy a páni. Si to troška preháňate s tými tankami, nie? No, počkajte, keď vám nejaké obsadím. Ešte aj stíhačky. No do prdele, dámy a páni, myslím, že máme o prácu postarané, aj keď akú prácu do prdele, veľmi oni to už vybombardovali. O čo sa tu vôbec máme snažiť? You did this. You shoot your guns, you pray at war, and they burn our homes. Don't listen to him.
We have to do this. Got no choice. But I won't forget. The tanks are mine. You go into town. We'll serve them up on a plate. Tanky sú moje, ticho do mesta, Mario! Naservírujeme ti ich na tanieri, oh yeah! No počkaj, jak mám zlikvidovať tanky? Jak mám kurva zlikvidovať tanky? Nevážne, jak mám kurva zlikvidovať tanky? What the fuck? Ja nemám raketomet! Oh, počkaj, pri tých tankoch sú nejaké výbušné sračky. Au! Ty vole, to bol príchod na scénu, ako sa patrí, dámy a páni? Okej. Okay. Pri tých tankoch... Oh, fuck, ten tank sa strieľa, au, to bude boleť. Počkaj. Čo keď spravím? Aha, tak to mi zrovna nevychádza. No nič, ja som to chcel pritiahnuť, ale načo, keď to môžem proste jednoducho odpáliť? Čiže zlikvidoval som ten tank, alebo nie? No pravda, že absolútne nie. Počkaj, ako ho mám zlikvidovať? Že by granáty? Aha, jasné, ten tank zlikvidovaný. Dobre, takže to my sme mali. Problém je, že ja tu nemám tie zastrané raketové, dámy a páni, takže... Aha, počkaj! Ja doňho môžem nasadnúť! Ježiš, ja som kus idiota! Pravda, že doňho môžem kurva fix nasadnúť? Prečo by som doňho kurňa fix nemohol nasadnúť? Dobrý večer, páni! Hej, dobrý večer, dámy, tu máte jednu stanku! Oh yeah, o mnoho jednoduchšie. Ja som myslel, že oni budú nejak tam, fuck you, piačes! Ja som myslel, že oni tam budú nejak, čo ja viem, zamknutí, alebo niečo také, ale vyzerá tak, že nie. A tu máme ďalší pán tank. Ten sa je rekťando teraz. Zjepnite ma mrdí! OK. Počkaj, ja mám zlikvidovať aj tento, čo? No dočka, to musím nejak vymyslieť. Možno C4-ky. Počkaj, čo keď sa... Ne. Jo, viem, čo spravím. To zaparkujem. Jo, snažím sa. Počkaj, to sú ešte nejaké tanky? Nie, myslím, že je tu len tento môj jeden. Takže C4-ky. Jedna. Druhá. Tretia. Teraz odtiaľ to čo najrychlejšie vypadnem. A spravíme... Badaboom! Oh yeah! Pravý berec si sa na explózie nepozerajú. Si... OK, už idem! Cipnite ma mrdí! Ej, cipnite hovorím. Cipnite! Mohli by ste chcípať troška rýchlejšie, pretože takto nám to zrovna nevychádza ideálne. Počkaj, viete čo, dám si duál Lionda. Jo. Troška ich tu pokropíme s kurvisinou. Ja vám dám tirabelové posily. Ja vám dám mamrdi. Hej, tu máte granát. Počkaj, ja nemám granát. Fakt, tak to mi moc nevychádza. Tu máme niečo veľké výbušné. Čo keď sme to poslali? To pápa... Čo to do prdele bolo? Zasraný bombardér? What the fuck is this shit? Hej, počkaj, máme tu ešte nejaký skúr... Ježišmaria! Paragáni! A krucifix! Jo, aha, ja som to mohol odpáliť, keď tí mamrdi išli okolo. Aha, ja som to odpálil príliš skoro. Kurva! To sa mi zrovna nepodarilo. Nevadí. Zoberieme si nejaké tie granáty. Jo, zabili sme ich. A čo teraz? Počkaj, čo je toto tu? Hello. Oh, toto si berem. A toto je čo? Počkaj, shut the fuck up. Ja sa snažím zobrať si... Toto. OK, snažím sa. Kde mám otvoriť bránu? Kade? Odkiaľ? Z druhej strany? OK, hneď to bude. Tu? Ne? Ako? Ja je tu hore? What the fuck? Ne, to sa mi moc nedarí. Aha, jasné, dual tethery, ja som idiot. OK, to sa mi kurva nedarí. What the fuck? Že by... Takto? Aha! Genius! OK, takže teraz to už troška chápem. Jo, ja vás budem kryť. Počkať sekundu. Ťažký guláš. Hej!
Sypnite ma mrdí! Ho, ho, yeah, biačes! Ešte niekto? Počkaj, my máme ochraňovať asi Mária, čo? Počkaj. Aha, jasné, takýmto spôsobom, toto bude najlepšie. Vylezeme na streku. Hej, čo zbriačas? Badabum! Oh yeah! Oh yeah! Explosions! Hej, dobrý deň, pán vrtulník, sajonara, pán vrtulník, hej! Pomeň sa tu kurva strieľať nebude, chcipni! Chcipni, havaruj, alebo rob za sebou niečo. Už ide dole? Jo, už ide dole a badabum! Buchni! Oh yeah, počkaj, kde sú? Á, ah, tuto máme nejaký skurvy synov, chcipnite! Oh yeah, začína si to Ricka motherfucking Rodriguez a nemoc dobrý nápad a vy tam tiež. Poďte do prdele, počkaj, tu máme nejakých snajprov. Tu máme nejakých pánov snajprov, nie na dlho. A ďalší vrtuľ, počkaj, to je ten istý vrtuľník, alebo to je nejaký druhý, neviem, ale za chvíľu dostane rektiando. Oh yeah. Čo, ako mám? Vy nejepte sa mi sem, vybuchni. Čo mám robiť? Jo, dostal sa. Aha, jasné, počkaj, tu je nejaký most. Á, interesting. Dáme dole pilota. Jo, keď dáme dole pilota, tak on ide automaticky dole. Ok, čo teraz? Dámy a páni! Ok, 3, 2, 1, BAM! Vy tu ešte žijete? Nie na dlho. Oh yeah! Dobrý pán generál bude smutný z celého vývinu týchto udalostí. Hej, jeb sa mi sem. Cipni, mama. Oh yeah, takto si to predstavujem. Počkaj, to sú nejaký ďalší páni na hodenie, what the fuck? Počkaj, to by malo byť pumpa toto, ne? Pretože to nevybuchuje. A teraz to začína vybuchovať troška. Oh yeah. Hej, vy sa mi sem, čo jebeš? Jo, sú úplne všade, všimol som si. A mne pomaly ale isté začína dochádzať munícia, biačes. Wow, au, shit. What the fuck? Oni ma zrazili. To sú skurvy syni. Okay, Rico, či ty vole, stoj, Mario, máme troška problém. Zrazili ma dole. Ok, počkaj, čo budeme potrebovať? Trojku? Ne, dvojku? Ne, what the fuck, ty vole? Ja sa neviem udržať na tom zasranom mieste. OK, what? Čo sa stalo? My sme sem dorazili? OK! Ja som chcel dať trojku, ten negotiator, ale nejak mi to nevychádzalo príliš. Dobre, takže Mario je naživé, to sme zvládli. Sice sa nám nepodarilo moc zachrániť to mesto, ale celé to bola pasca pripravená na Rika, takže ja si myslím, že sme to zvládli docela dobre. Mission complete, a terrible reaction. Okay. What the fuck? Oh! Počkaj, ja som mal v ruke celý čas tento granátomet a ja som ho nepoužil. Ja som myslel, že to je nejaký obyčajný ten. Hej, ty chcípni tam, mám mŕt... Oh shit, ja som si odpalil svojich vlastných reberov. What the fuck? Aha, oni majú tiež asi granátomety, alebo čo? Alebo tam budú vzadu nejaké tanky. OK, sekundu, budem potrebovať muníciu. Počkaj, ne, tu ma stále niečo bombarduje. Tu sú stále nejaký skurvisný. Kto ma to tu bombarduje? Nejaký skurvený tank, odkiaľ? I don't understand. Ja myslím, že by malo byť podom, alebo ja neviem. Alebo že by odtiaľ nejaká artiléria, alebo čo ja viem čo. No netuším, jednoznačne, ale lost visual, a to je dobré. Počkaj, nabijeme si. OK, pozbierame tú muníciu, aby sme mohli likvidovať ďalších skurvisinov, ktorí sem prídu. Čo je toto za autíčko? Môžeme do neho nastúpiť? My aktuálne do neho môžeme? Počkaj, ne. Piko, myslím, že sme sa zasekli do píči. Attention all units, target escaped. Are you there? You didn't say over. Over? Yeah. I don't think I want to play that game anymore. I feel so stupid. You showed up and
del Porto was a loss. We lost, but we'll regroup. Are you at the cove? At the southern tip of Soros. The few of us that are left, we're hiding out. Dima's here. She wants to talk with you. OK, takže vyzerá to tak, že túto bitku s dobrým generálom skurvy si, no sme prehrali. Rebeli sú totálne na sračky, mesto je totálne na sračky, miesti nás nemajú radi za to, že tu robíme bordel a snažíme sa viesť revolúciu. Well, Rico, Kriste, pane, a čo si myslel, keď si sem nabehol a začal likvidovať všetko naokolo? Oh, OK, dobre. Počkaj, teraz čo máme robiť? Sekundu, tu by malo byť niekde... Ja to sa máme vrátiť celou cestou sem? Aha, jasné, chápem. Takže teraz my máme vlastne toto tu zamknuté, dokedy neoslobodíme ďalšie dve provincie. Chápem, chápem. Takže takýmto štýlom to tu je robené, že vy musíte oslobodzovať tieto provincie. Čo keď oslobodíme toto? Môžeme oslobodiť toto? Keď si sem dáme... Počkaj, waypoint? Jo... A keď oslobodíme toto mestečko, tu majú dokonca aj, toto je nejaké malé mestečko, to by malo byť docela v pohode na oslobodzovanie, dúfam. Oslobodíme toto malé mestečko, počkaj, tu máme, Ohohohoho, OK, ideme na to, dámy a páni. Ide sa oslobodzovať Rico style. Oh yeah. Hej, jedno dole, počkaj, čo tu ešte potrebujeme? Jeden speaker ešte. Jo, tam máme speaker číslo 2. Ideme si pre ňoho. Oh yeah, bitches. Hej, do prdele, už sú tu miestni. Kurňa. Počkaj, budeme potrebovať tú... Počkaj, tú značku ja som nezlikvidoval, alebo čo? Ja som pri Sambu si myslel, že... A ne, nezlikvidoval som to ešte, budeme to musieť troška viacej rozstrieľať. OK. Tabulka dobrého pána generála skurvy si najedole. No a teraz potrebujeme už len... Oslobodí toto tu. Nemalo by docela easy peasy, lebo squeezy s týmto gulášom. Á, tu máme nejaký skurvy si. No, dobre, dobre, dobre. Počkaj, tu je ešte niekde jedna tabula, čo? OK, máme zavolať rebelov, to by malo byť bez problémov. RPGčko. Počkaj, alebo chceme to vymeniť za niečo? Hej, neserte sa mi tu, nevidíte, že mám ťažký gulát smrdí. Nelepte sa mi sem, zavoláme rebelov. Hej, máme ďalšie posily, kurňa fix, koľko ich v tej stanici je? I don't motherfucking care. OK, rebeli, nabehnite sem, potrebujem troška vašu pomoc, je tu troška veľa červených mamrdov. Na môj vkus by som povedal. Oh, potrebujem sa schovať. Nepriateľov je to až príliš veľa. Keď potrebujem si nabiť troška život. A potom odtiaľ to vypadnúť. A ideme zlikvidovať ten posledný obraz. Neviem kde... Á, jasné, tu ho máme. Oh yeah. A teraz by mala byť vlastne táto... Teraz by mala byť vlastne táto osada, alebo toto malé mestečko oslobodené, ne? Hohohoho, yes, son! Hohohoho, I like explosions! Ešte niekto? Ešte tu máme... Počkaj, Brig Havok. Aha, jasné, ja tu mám zlikvidovať ešte viacej nepriateľských posíl. Spraviť čo najväčší bordel. Cipni, počkaj, dáme si granátomet. Jo, do granátomet tu nemám žiadne náboje, aha. Oh, yeah. Come at me, bros. Počkaj, tam máme nejakého pána na holenie vzadu. Hohohohoho, yes! Lost visual! OK, ale ja potrebujem ešte viac bordelu tu spraviť s nimi. A miestni, keď sú tu niekde, tak to bude docela problém. Oh, hello, viačas, tu ste! Privečír! Dovidenia, ty kam preboha lezeš do steny, nevidíš, že tie dvere sú zavretí, ty blbec. Potrebuješ kľúčik alebo kľúčku použiť, vieš, je to také troška logické. Počkaj, oni sa tu bijú s rebelmi? Aha, jasné, tu vychádzajú stále ďalší rebeli. Rebeli, o moje bože. Generálovi skurvisini. Že my tu vlastne máme stáť a likvidovať ich. Počkaj, tam je hore ešte nejaký? Ujde sa tam pozrieť. Au! Tento ostatný drazrov je ideálny. Na moje skákanie po stenách. Počkaj, toto sú explozívne veci? No neviem. O, tu máme nejakého pána na holenie. Kurňa, zase som sa o niečo zasekol. Not anymore. No počkaj, ešte mám tu...
Ostane, keď tamto vyhodím dole. Tu, skudáci miestni. No, dobre, ale ja tu už nič nevidím. Jak tu mám ešte spraviť viacej chaosu? Ani sa nečudujem, že ma miestni nemajú radi, keď ich tu vyhazujem do luftu. Namiesto generálových skurvisidov. Počka. Ne, to nevybuchne. Niečo po mne strieľa. Alebo to som len ja narazil do toho ostatného plotu. Jop, to bude asi ona. Čo keď dáme dole? Generálovú zástavku. Oh yeah! No a teraz... To vlastne máme oslobodené, že? Oh yeah! Čože? Ona niečo hovorila o tom, že naše zásluhy zvýšili morálku pilotov, alebo že sa zlepšila morálka pilotov a že sa zlepšili piloti. OK, interesting. Že vlastne ono možno sa zlepšujú aj tí rebeli. Že neupgradujete sa len vy, tým, že to tu oslobodzujete, že robíte takéto sračky, ale aj tí rebeli. Jo, sekundu, takže toto vlastne, čo ešte mám oslobodiť v tejto provincii, to je otázka. No v tejto provincii, počkaj, tuto asi neoslobodím, pretože tu je toto centrum a to asi nemáme ešte odomknuté, ale v tejto provincii, tu máme jednu osádku, druhú osádku, tretiu osádku, tu máme tri dediny, takže teoreticky túto by som mohol oslobodiť, jo. A najprv by sa mi šikolo možno pár nábojov. Pretože do ťažkého gulášu mi náboje tak nejak došli. Excelente! The three stars of General Di Ravello's DRN have been exchanged for the proud bull of the revolution in the town of Cherila. Fight on, brothers and sisters! OK, tu si naberáme vlastne muníciu. Máme muníciu aj do toho tretieho? Nie, prečo sa nenaberá munícia do toho tretieho? Že by som to vymenil za ten raketáč? Jo, RPGčko sa predsa len šikne. A teraz sme 1,5 kilometra od... Ne, 1,1 kilometra od toho mesta, ktoré ideme teraz oslobodiť. Čo by zase nemal byť taký problém, tam za chvíľku budeme. Hlavne s Wingsuitou, sme tam behol chvílečky. Ak sa teda nerozpučíme o nejaký... napríklad nejaký strom. Sekundu, tento mostík. Jo, ten už stihli opraviť potom, čo sme ho zlikvidovali. Kriste, pane! Ľudia v tejto krajine vedia, ako makať. OK, takto. Á, tu máme nejak... Lol. OK, dobre. Takže prvé, čo by sme mali zlikvidovať, je miestna pumpa. Solíci vylisti, ale myslím, že tu máme nejakú prácičku a tá prácička... Holy shit, what the fuck? To ma práve máte srazil svetiak. To si robíte kozy. Počkaj, zlikvidujeme túto značku, OK, to je docela dôležité. Počkaj, tu máme hore speakery. Jo, aby tu pán, dobrý pán generál z kurvy si nemal svoje sračky. Počkaj, tam máme nejakého mamrda, ktorý po nás skrýva. Hej. Nemám rád snajperov. Zales! Jo, potrebujem sem... Kristi, ďalší snajper, toto je nejaké mesto snajperov. OK, ja sa potrebujem dostať dole. Dostávam strašný rekt. Tí snajperi mi dávajú strašne na prdel. Kde sú? Jo, tu máme jedného pána snajpera, ten je dole. Jo, potrebujem ísť dovnútra, do tejto policajnej stanice. V prvom rade sem... Spravíme badabum? Hoho, pravda, že spravíme badabum. Hej, čo ste páni? Sayonara páni, to sú tie posily, čo ste sem poslali. Dlho vám to nevydržalo. Dobre, zavoláme si sem rebelov. Čo to po mne strieľa, pekne tam stojíte pri tých výbušných bareloch, idioti. Wow, tu máme sochu dobrého pána generála. Za chvíľku socha dobrého pána generála bude úplne našerot. OK, ako to spravíme, aby to bolo čo najefektívnejšie? Že sme tam len nahádzali nejaké granáty. Oh, fuck it. Oh yeah. Dobre, Chaos Object Destroyed. Tu máme ešte nejakú... nejaký vypúšťač sračok pána generála. Ja tomu tak hovorím týmto speakerom. Pretože nič iné z nich nepočujete, len práve sračky. OK, tu by sme mali mať niekde ešte jeden... tu je. Toto je on. Toto sme hľadali. Alrighty then. Dobre, a tu máme... počkaj, toto som ešte nevyhodil celé do luftu, že? Teraz už áno. OK. No dobré, ešte tu mám nejaký chaos spraviť naďalej, alebo čo? Yeah. Kde sú miestni rebeli? Sú tu ešte nejakí? Musíme explodovať toto.
No dobre, Caldo Rebel. Aha! My tu máme ešte niekde ďalších rebelov zavolať. Jo, tu je nejaký beacon. Aha, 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 ja som idiot. Čo je toto? Pick up. Day one. My psychiatric evaluator misunderstood the importance of giving me a clean bill of health. I explained that I do not lack a... OK, čo je toto? Ja jasne, to sú tie beacony, že jo? Ale jak tu ja zavolám ďalších rebelov? Škoda, že som si nevypočul celý ten záznam toho dobrého generála z Kurvisina, ale... Čo, kde tu mám pustiť ďalších rebelov? Tu je nejaká ďalšia tá... Počkaj, že to je už sama diera táto stanica. Aha, tu máme niečo, že activate. Aha, jasné, tu je brána ešte z druhej strany. Takže sekundu, kde sa to otvára? OK, rebeli zavolaní a mestečko oslobodené. Teda ne, vlastne ešte nie, ešte tu potrebujeme tú zástavu zavesiť a odteraz je tento, táto mini dedinka naša. Haha, Rico motherfucking Rodriguez si tu spraviť jeho vlastnú krajinu. Žiadny pán generál, tu budeme starostami. Haha, OK, takže to by sme mali. Dobre, 53 litrov, luxuska, a čo teraz? Čo teraz, dámy a páni? Oh, počkať, my máme ohňostroj, oh yeah. Vidíte, že miestni sa tešia našej prítomnosti, prípadne možno, že nejakí rebeli si sem donesli na ohňostroje a teraz ich povypúšťali. Počkať, tam vidím niečo veľké a červené. Keď je niečo veľké a červené, tak mám tendenciu to likvidovať. Jo, počkať, my budeme môcť likvidovať tento prístav, OK, počkaj, jasné. Porto Rivena, ty vole! Pozrite sa, čo tu je veci na explózie. Viete, čo tam ešte nejdeme? Tam ešte nejdeme, to si necháme na ďalšiu časť. Kam ideme teraz je táto malá základnička tu, jo, túto malú základničku si dáme teraz momentálne. Ja presne neviem teraz, kde som ju videl. To bude tamto červené. Kať? Jo, to bude táto červená základňa tu. Oh yeah, tu dáme pekne krásne do late. Dobre, takto. Zabiačas, dobrý večer, ako sa máte? Dovidenia, počkaj, posily, žiadne posily kurva fix nebudú. Posily vám tu nikto nedovolil privolávať, mamrdi. Čakaj, jeden generátor, tu troška zlikvidujeme. Oh yeah, ešte nejaký miestny skurvis, niektorí by tu chceli volať posily. OK, počkaj, máme nejaké granáty alebo niečo také? Nie, ale máme predsa skurvený raketomet, dámy a páni, tak prečo ho nepoužiť? Jo, a táto veľká vec, tá pôjde dole krásne. A nem treba pekne zasiahnuť a... Yes, son, I like this game. Yes, proste yes. Počkaj, ešte tu máme niečo zlikvidované, ja tu máme ešte jeden radar. Not anymore. Dobre, takže tu by sme mali oslobodený outpost. Pán, dobrý pán generál, skurvi si tu pomaly, ale ste stráca si... Hej, vy ste sa tu kde zobrali? To sú takí skurvi si teleportovací. Cheatery zasraní. Ešte si aj sem stolík doniesli, aké by sa nechumelilo. Hej, čo keby sme to robili troška inak? Čo keby som všetku tú high-tech technológiu, ktorú pán generál s kurvisím používa, napríklad nelikvidoval a len to premaloval na modro a potom by sme tú high-tech techniku mohli trebárs používať my, ne? Explosions? OK, tak explosions. Yes, son. No dobre, a teraz nám zostáva ešte tento settlement. Prečo už nie? Keď už sme v takej rejži, tak budeme pokračovať s týmto settlementom. A trrm, rozjebeme sa o strom. Chápete? Chcem povedať o strom, najprv prvé, čo ma napadne, je o stenu, potom o strom a až nakoniec poviem o strom. Holy shit, ja som totálny pakomrd. Hej! Ne, to asi nezhodím. Teraz to nechci splniť toto. Yes!
OK, kto ďalší? Jo, táto antena sa mi docela nepáči. Hej, ja nemám už náboje? Ah, shit! A do toho to má len tiež dosť málo nábojov. Počkaj, aké je silné toto? Toto je docela kúsilné. Popravde. Tu už máme nejakú dokonca bitku s rebelmi, dámy a páni, takže ich musíme popúšťať dovnútra. Wow, tieto koltiky sú masakrózne silné. OK, čo najrychlejšie sem pustiť rebelov, aby sme mali nejaké posily. Aby tu neobstreľovali tí skurvy silné mňa. Počkaj, tam máme skrinku s nábojmi. Toto tu buchne, barabum, jač, ohoho. Je to dual wield, kolty sa mi páčia. Ouje, ouje, počkaj, ja sa musím niekde schovať. Rebeli, kde ste vy skurvy silní, potrebujem vašu nutnú pomoc. Ty, cipni, ja musíme sa zavolať aj druhých rebelov z druhej strany. Hej, paradička, a teraz by som možno nabral nejaké tie náboje. Počkaj, tu sú náboje, myslím, tu sú náboje, oh je, yeah, je, yeah, je, yeah, je. Yeah. Hej, tu máte granát ma mrdí, tu máte druhý granát ma mrdí. Oh je. Yeah. Konečne tu máme rebelov, že im to trvalo ma mrdom. Počkaj, tu máme túto vecičku. Dobrý pán generál, kurvy syn si už nezakecá v tomto meste. Oh, tu máme jeho krásnu sošečku. Počkaj, ja tam automaticky nenaberám náboje do tohto. Ja si musím... Jo, ja si tuto keď som, tak to musím vymeniť. Jo, treba za toto. Teraz vlastne mám už granátome. OK, socha pána dobrého generála. Headshot, biač! Oh yeah, počkaj, čo tu ešte môžem zlikvidovať? Billboardy. Jo, tu je jeden. Not anymore! Počkaj, ja sa vzal toto potrebujem dostať. Počkaj, tam máme to. Sračko mel. Chcem povedať, sračko speaker. Čo to melieš? Not anymore! Oh yeah, počkaj, čo tu máme ďalšie? Billboardy, jo. Billboardy s generálou hnusnou držkou tu niekde máme, takže aj o tie sa treba postarať. No dobre, tam máme jeden billboard, vidím ho až odtiaľto, takže spravíme barabu. To sa mi dosť nepodarilo. Toto je už lepšie. Ešte by tu niekde mal byť billboard číslo... 3, ak správne chápem, akurát, že neviem presne kde. My sa väčšinou nachádzajú tuto... na krajoch. Kde má pán generál skurvy si tretí billboard? Som slepý, alebo som... Riko, troška sa nám nedarí, troška sa nám... fucking bullshit! OK, nie, pusti sa prosím ťa, Riko. Hej, vy rebeli sa tam, vy si tam bojujte, ja sa tu zatiaľ budem snažiť zistiť, kde má ten idiot tretí billboard. Bolo by to fakt pekné zistiť. Že by tu niekde? Ja nikde nevidím tretí billboard. The fuck? Počkaj, nebude na mape náhodou. Ježiš, ja som kus tlka, však on je na mape. On je... Jak môže byť taký idiot? Možno preto, že som idiot? OK, dobre, takže tuto by mal byť. Ježiš, však ja ho vidím odtiaľto. Ach, Kriste pane, to je čistá slepota, dámy a páni, budem potrebať nejaké tie dioptrie do budúcna. OK, spravíme... Badabum! Tým pádom by malo byť mesto v podstate oslobodené, ešte pra... tuto je nejaká jaskinka. Do tej by sme sa možno v budúcnosti mohli ísť pozrieť. Kde je tá? Tam máme zástavu! No toto sú tie ich autá, tie by som tiež rád vyhodil do luftu. Sú tu ešte nejaké? Hej, brácho! Jeb sa do mojich rebelov! Adios, amigo! Tuto pán Riko vie, ako navodiť správnu a... Au, what the fuck, miestni sa ma tu pokúšajú zraziť! Kriste pane, myslíš, že je to kolaborant s tými, s generálmi vojakmi? To bol normálne pokus o vraždu toto, okej. Dámy a páni, ďalšie mestečko oslobodené. Jojo, dobrý pán generál si myslel, že nás zdolá tým, že na nás spraví pasu v tamto meste, ale žiadne také sa nekoná. Rico motherfucking Rodriguez je v poriadnej rage teraz.
Jo, pán dobrý generál, skurvy si ešte olutuje. A čo je toto tu? Out of gas? Yes, I forgot to put gas in my car. Yes, I need your help getting to the station. Can we please just get on with it? This is a... What? Čo mám robiť? No, ja chápem, že... We were waiting until the DRM was out of Costa del Porto before visiting the lovely seaside town. Then you're in luck. Rico Rodriguez has evicted the good general's forces. Let's keep it going, rebels. Ja počkať, teraz robíme, teraz aktuálne ideme pre benzín týpkovi, ktorý si zabudol kúpiť benzín. No počkaj, ja kúpim benzín. Hej, týpci, môžete mi dať benzín? Fakt by sa šikol nejaký benzín. Že toto je benzín? No jak ten benzín mám doručiť tam k tomu týpkovi? The fuck? Som troška zmetený teraz. No tým, že to rozstrieľam asi nie. Hej, áno, som Rico Rodriguez, Kriste pane, ale ako mám doručiť tomuto mamrdovi benzín? I don't understand. On je tuto kúsok od pumpy, ten blbec. Anže on keď nemá benzín, tak ja tam do toho auta nemôžem nasať. Jedine? Myslím, že chápem. Okej, toto je docela vlastne... Prekvapivo ľahké. Spravíme takto. Vysadneme. A... Hoho, yeah, biač! OK, a teraz sa musíme dostať do tej pumpy bez toho. Hej, kravy, uvidíte mi z cesty, potrebujem sa dostať do pumpy, sorry. Bože, kurva, ja si sebou berem aj kravu. Ježiš, toto sa nedá ovládať, ale absolútne. Hej, pozor. Musím tu doručiť nejaké auto. OK, myslím, že je doručené. To auto ide stále ďalej. What the fuck? Takýto štýlom to nedoručíme, Riko. Myslím, že majiteľ bude hodne nešťastný z toho, ako sme to auto doručili. Neviem, či nám vôbec zaplatí. Počkaj, skúsime ho sem takto. Auto doručené na pumpu, dámy a páni. Akurát neviem, či majiteľ mal na mysli niečo takéto, ale... Well, to už nás nezaujíma. To, čo nás celé to sme spravili. Akurát, že nečaká, že Rico motherfucking Rodriguez nedoručuje auta v takom stave, ako by to znova očakával. OK, jednoznačne, dámy a páni. Ja budem pomaly, ale isté končí epizódu. Ďakujem za prezerie. Počkaj, ty sa stále strieľajú, alebo čo? Fúr je nejaká vojna, alebo čo, ja viem čo. OK, jednoznačne, budem končiť epizódu, dúfam, že sa vám páčila. Ak áno, nezabudnite dať like, alebo páči sa mi pod videjkom. Veľmi na tým potešíte, veľmi na tým podporíte. V ďalšej epizóde sa pôjdeme pozrieť na tento bullshit tu. Pretože pozrite sa, čo tu máme veci na zlikvidovanie. Ešte tu máme aj nejakého pána komandéra. Predpokladám, že ten vylezie, až keď mu zlikvidujeme celú základňu. Sfére tank, transformery, water towery, substation controly. Oh yeah, to bude jedna obrovská explosion. Dámy a páni, uvidíme sa v ďalšej epizóde. Majte sa.